Come on. Shoulda had them apple bottom jean boots with the fur. The whole club was looking at her. Dobre, tak ja vás vítam pri hre Game Dev Tycoon. Je to hra, kde si vlastne doslova robíte svoje vlastné hry a počas 35 rokov, to je nielen 35 rokov, je to dlhšie, si stále robíte hry a predávate ich. Keď ste moc nepopulárni, neúspešní, tak skrachujete a naopak, tak prejde 35 rokov a pomôžete ďalej pokračovať. Svoju firmu si môžeme nazvať, neviem, neviem, práve čo tejto. Dobre, continue. Neviem, ja už som raz hru prešiel a tak neviem, či si chcem rádi zapnúť a vypnúť. Ale asi si ich nemusím zapnúť, je to vlastne jedno. Dobre, slot si nejaký vybereme, to som testoval zvuk, ktorý si aj tak ešte trochu stíšim, pretože si vás skoro neviem počuť. Tak. Develop game, tým môžem začať. Uvidíme, ak to máme topiky. No, to nie je také zlé, to je dobré. Začneme s Dance Simulation a nás sme to, že Let's Dance, pretože prečo nie? Ide mi to teraz dať ten anglický tento. Tak. A vybereme si platformu, pôjdeme na G4, keďže jedné, čo tam bude aktuálne drahšie, je cena. Dáme to na 2D, takže môžeme. Dobre. Dance Simulation by bol asi dôležitý. Čo bolo také dôležité v Dance Simulation? Tu mám niekde papier, kde som si to zapisoval. Ešte v tej mojej aktuálnej save, kde som v 36. roku. A v Dance Simulation som tam ešte neurobil, takže neviem, čo na to zrobiť. To nevadí, tak to spravíme podľa seba. Gameplay tam mám vysoký, engine ako taký a story tam mám menšiu. To asi nebudem moc vadiť. Ak bude vadiť, že story je menšia, tak to nevadí, pretože neviem. Dobre, level design tam sú veľký dialógy, nejaká artificial intelligence menšiu. Ďalší dialóg by mal byť v češtine, ale zatiaľ to ešte nemám. Grafiku by som nechcel dať veľkú, world design ako taký a zvuk. Asi dôležitý, ale až to je iný topik, že hudba. A ten aktuálne nemám. Teda. No. Myslím si, že tam by bol zvuk mnoho podstatnejší ako tu. Dobre, ešte niečo niekde, nejaké technológie, nie? OK. Tak to vydáme. Nový topic, nové kombo a môžeme this game. Rovno začneme ďalšou hrou, nejdeme sa toto nejako zdržovať. Máme government, tak by si povedal, že government to politika asi nie. Budem dosť rád, keď to budem na češtinu, potom sa to ľahšie prekladať. Aj keď viem, čo to znamená, neviem si to bude preložiť do slovenčiny. Dobre, nazveme to Govern, pretože to je veľmi originálne podľa toho, čom to je. Dobre, už sme v červených číslach, nevadí, to vyzerá ako dobre populárna hra. To bude v pohode, to je presná šestka. Dobre, v glavnej starší tam dáme story väčšiu, gameplay stále najväčší a engine to znížime. Predávanosť vôbec není malá, to sa mi ľúbi.
To je výborné, že to pre nás nemala. To je extrémne výborné. Dobre, prepáčte, som nič musel urobiť. Artificial Intelligence dáme teraz vysokú, dialog ešte nižšie. No. Tak, zvuk by sme mohli... Zvuk zvýšime tentokrát, world design ešte viac. Grafiku necháme tam, kde je. Aj keď pochybujem, že je podstatná. Dobre, máme nový rekord na dizajne. A na technológii sme sa zhoršili v tomto prípade. Dobre, dáme startočný game report a spravíme si o tomto game report. Dobre, uvidíme, aký prepadák toto bude. No, to vyzerá dobre. Semička je dobre skoro. No, to nie som na tieto prvé hry. 6,75 je priemer, ako sa nemýlim sa. Uvidíme, či to bude také dobré, tak sa dobre bude predávať ako toto, ako Let's Dance. Dobre, dance simulácia je dobrá vec, design je veľmi dôležitý. Dobre, tak teraz si spravíme research a nájdeme si fantasy, nie. To je veľmi ťažké, pretože je to dosť... Dáme si nejakého detektíva. Detektív. Dáme som Sherlock. Detektív. Stratégia na catch, alebo je to text-based. Takže prečo nie? Story a questy tam bude vysoká a gameplay tam bude menší ako engine. Zatiaľ sa nám darí. V pohode. Dialógy tam zvýšime a artificial intelligence znížime, ale vôbec nedáme. Najvyššie. Dobre. Práve hovoria, že ten G49 alebo tá iná hovadina sa čo vyzerá ako počítač, že vlastne aktuálne je o mnoho lepšie ako počítač. Dobre, posledne si dáme veľkú grafiku a zvuk. Dáme takto. Keď grafika, keďže to text-based tam bude dosť nepodstatná, keď myslím dosť, to myslím naozaj dosť. Dobre, toto vyzerá ako jedna z tých horších hier, taká, ktorým by si normálne skrachoval. Ale to nevadí. To je starý, nejaký nový topik, dáme si rytmus. Dáme si rytmus simuláciu, prečo nie? No, hovoril som, to je úplne hrozná hra. Detektív stratégie je hrozná kombinácia, ale to by som si mal zapamätať. No, to mi dal 5, to som aj nečakal. No, tak to je nejakých 3,75. To je lepšie, ako som čakal. Ninvento. To je Nintendo a Ninvento. Dobre, ja si budem strácať fanúšikov, áno. Keď publikujete moc zlú hru, tak proste nechcete publikovať, ale keď ju publikujete, tak strácate fanúšikov. Dobre, som si sem dal rytmus, tak rytmus si nedáme, idem si skôr niečo iné. No tak... Prečo mám tak úplne na nič tieto? Máme si medieval. Prečo nie? Si stratégiu. Dáme si na PC, lebo chcem.
tak spravíme náš prvý engine. Dobre, na tomto tu, tam bude dosť potrebný. Tam bude mnoho menej potrebný story a quest. Aspoň teda podľa mňa. Ešte by tam mohol byť gameplay, tam bude potrebný a engine. Tam by tiež nebolo úplne od veci. To si dáme. No. Tak asi tak. Dobre, dialógy tam sú dosť plné. Skôr si ideme Artificial Intelligence, level design tie znížime. No. Čo by som... Krátko sme mohli znížiť. Zvuk zvýšiť a level design necháme takto. Dobre. Snad toto bude lepšia hra ako náš detektív stratégia, ktorá som čakala, že by nemusela byť taká zlá. Ale asi bola dobrá len v mojej hlave. Dobre. Máme len ako na dizajne, už na technológii. To asi nedostaneme. Nevadí. Takto finišujeme teraz. Pum, všetko level up. Máme research, máme si custom game engine a uvidíme aké... To je ďalšia docela dosť dobrá hra. No, tak 8,75 je ostatočne dobrá hra. Vidíme, koľko to pre vás zapraví. No, tak to je úžasné. To je dobré. Dobre, tak máme teraz už toto custom game engine. A si jeden spravíme. Ako by sme sa ho nazvali? Nazveme ho. Neviem. Endgame. Nazveme ho Endgame. Máme tam všetko. Aj keď nás to bude niečo stáť, to nevadí. Si to chceme spraviť, pretože to dosť pomôže. Už sme 12 na research. No neškrab sa na hlava a pokračuj. Škrabeš na hlave jeden týždeň. To sa nie je možné. Nechcel by som sa ani škrabať na hlave jeden týždeň, to je strašne dlho. Dobre. Máme si monosound. Ne, máme si fantasy. Prečo nie? Ja si ako len odmyknem a potom ju. Potom je toto. No vlastne môžem z toho robiť teraz nejakú fantasy action. To by nebolo, a dáme to na test. Použijeme engine a nazveme to Fúha. Fengor, veľmi názov. Mám tu 2DV2. Keď už máme to, môžem s tom dať lepšiu grafiku ako predtým. Ešte to je multiplayer, tak tam dáme save game. Aj lineár, dáme tam lineár story vôbec. No. Tak. Môžeme, dám na tomu gameplay, čo tam znižím. A tam to je lineár story. Dobre. Tak. By bola dosť podstatná vec. Artificial Intelligence, to už máme na maxe. Skúsime zvýšiť level design. Na Artificial Intelligence. Dobre. Tak, už máme dosť skoro, aj to, že ešte nie sme v tej poslednej fázi. Zase sa ide týždeň škraba na hlave. No,
Druhá vec by som dal grafiku trochu väčšiu. Zvuk trochu znižil, ale tak ešte na to. Dobre. Tak. Snad dáme rekord na obidvoch. Zatiaľ máme nový rekord len na technológii. No to vypíše asi aj na dizajne, lebo predtým som mal 15, ale teoreticky je ten rekord len na technológii. Dobre. Ty už mám tak malo peniazy? Nie, dobre. To musí byť dobrá hra, inak... Ja neviem čo. Ó, to je dobrá hra. To je dostatočne dobrá hra na predávanie. Ó, perfect, ďakujem. Ďakujem. Ak to bude 8, no tak to je 8 celkový priemer. To je dobrý priemer. No, nechci teraz predávať už 4 kokos. Dobre, to sa predáva dosť veľa, ako je vidno. Spravím si kontrakt. Playtest. Aj som škrab na hlave 3 týždne cez ten kontrakt. To by sa hodilo, aby si to neurobil. Neviem, či to stíham. Keď sa omylom budeš škrabať na hlave, tak to určite nestíham. No. Som nerobíš srandu, tam chýbal jeden dizajn a teraz musím zaplatiť kvôli tebe. Nemáš si škrabať na hlave. No kým si škrabu na hlave, tak nič nerobia. Z nejakého mne neznámeho dôvodu. Dobre. Vyskúmame si nový topik. A to komédia nebude, to si dáme Wild West. Dobre. Už máme 700 fanúšikov, to je dosť veľa. No, každopádne robíme si dostatočne dobrú poslednú hru dneska a to nazveme Cowboy. Bude to Wild West Action Tessie na mojom obľúbenom engine v nemecký. Teraz máme tam väčší engine, menší gameplay a striekle stále nebude potrebná moc. Dobre, a zase sa škrábe na hlave, výborne. Dialógy tam tiež nebolo potrebné, artificial intelligence tam zvýšime, ale do design sa naopak znížime. Dobre, world design znížime, grafiku zvýšime, sound tiež znížime, ale tak, aby stále bola viac ako ten world design. Dobre, nemám rekord na ani jednom, to nevadí, ale aj to mám rekord na dizajne, to mám a potom rekord na dizajne. Niečo, nie, 16. Dobre. Dáme release game, uvidíme skóre a pre dneska sa mi rozlúčim. 7, to je dosť dobré. Ty kokos, ak toto bude 8, budem ešte rád. Nice, 25. Myslím, že je to 25, malo by to byť 25. Áno, dobre. Tak, dúfam, že sa vám toto video páčilo. A ak áno, určite dajte like. A majte sa. Dúfam, že sa uvidíme u ďalších iných videí.